Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť e-shop Panakeja Zdravie z Kopanič, kde predávajú tiež zaujímavé produkty, prírodné mydla, oleje na telo, parfény, kvapky, pečen, zlčník. Tinktúru Ceres a celé vlastne tri tinktúry pre ženy. Odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi. Tak vám odporúčam kliknúť. Mne sa včera v robote stalo, že som si prišvikol prst pri nakladaní pomníka na auto. A vlastne mi to pritviklo medzi betón, vlastne ten kameň mi pritlačil prst o betón a vyzerá, že mám aj meso vonku. Tak si musím pozrieť nejakú mazť alebo niečo také. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz. Natáčam z mobilu. Doprava zdarma je od 60 eur. Tak vám veľmi odporúčam tento e-shop. Tak to by asi bolo všetko. A tak ja z týchto videí nič nemám. A teraz mám tento problém s prstom, tak ani do roboty som nemohol ísť. Tak vám ďakujem za podporu a za sledovanosť. A majte sa pekne, ahojte, čaute.